Môže to byť záľudné. Dobre, pozor. Dobre, jasné, ale ešte... Takže čaute, ja som Majlo, mám na starosti techniku a nejaké to vylepšenie v Enjoy klube. S Leom sa poznám už od detstva. Pamätám si, keď prišiel prvýkrát na základnú školu, urobil rozruch v triede, keďže bol handsome blondiak. Vyrastali sme spolu, až raz na strednej sme mali taký sen, že ísť niekde do zahraničia, čo sa nám aj podarilo. Boli sme 4-krát spolu v Amerike, kde sme zažili neuveriteľné leto. Ja som sa potom dostal k tancovaniu, kde sme vlastne urobili prvú tanečnú súťaž v Žiline s názvom Live on the Floor. Keď sa vám dozvedel o tom, chcel mi s tým pomôcť, s tým, že sme si založili firmu Universal Media, ktorá vlastne teraz pred 2 týždňami oslavovala 7 rokov. Už od Ameriky sme mali sen mať vlastný klub, lenže v Žiline sme nemohli nájsť vhodné miesto. Bývalé Infinity, kde sme poznali vlastne majiteľa. Sme tam robili často party. No a naskytla sa šanca zobrať tento priestor a urobiť z toho niečo iné. Všetci nás vtedy varovali, že toto miesto je prekliaté, keďže tam už bolo veľa klubov a žiaden proste nefungoval. Ale keďže som sa s Leom poznal od mala a verili sme si, že dokážeme urobiť zázraky niekedy, nemožné na počkanie, tak sme vlastne zbuchali Enjoy. V klube som si zobral na starosti techniku a nejaké vylepšenia. S nápadmi chodí kadekto, nie všetky sú zrealizovateľné. O to väčšiu mám radosť, keď sa podarí nejaká vec, ktorá tu ešte nie, ktorá tu ešte nebola a práve v našom klube bude prvýkrát. Chystáme veľa vecí pre vás. Som rád, že klub ide ako ide a že máme takú návštevnosť a ľuďom sa páči. Robíme to zo srdca, robí okolo toho veľa ľudí a dúfam, že aj do budúcna budete prekvapení, aké veci chystáme a dúfam, že sa stále budete chodiť ku nás zabávať. Musí tam byť aj nejaká technická podpora, keďže veľa vecí sa rieši aj počas party. Teraz už moc piatky nerobievam, keďže som vlastne prvý rok robieval skoro stále, ale keďže nás je čoraz viac a viac. Najradšej zo všetkého mám svietenie so svetlami, keďže sa s tým viem vyhrať a myslím si, že to svetlo je taký ďalší pocit, taký, ktorý človek si možno neuvedomuje, ale je to veľmi dôležité na party, aby sa vedel človek dobre zabaviť a aby sa vedel odviazať. A to svetlo tak doplňa tú atmosféru, tú hudbu a to šialenstvo. Mám jeden veľký sen, chcel by som mať raz takýto klub niekde pri pláži, pri mori. Vždycky ráno alebo na obed, keď sa zobudím, tak som sa išiel okúpať a poopalovať a veľa cestovať po svete. Proste chcem vidieť veľa kultúr ešte a veľa miest, ktoré som videl iba na obrázku. Tak chcel by som ísť proste do sveta a veľa cestovať, fotiť, točiť. To je môj sen. A zabávať sa, jasné. Šialenstvo, ktoré tu prišlo a bude tu ešte dlho. Som rád. Ja som tiež rád, fest. Všetci sme rádi. Som rád, že si žijem svoj sen, že si robím čo chcem. Okrem Enjoy klubu mám ešte tanečnú školu. A ešte chodím zapájať internet, také moje hobby, keďže som to vyštudoval. A baví ma to. Nerobím veci, čo ma nebavia. To by som chcel aj vám odkázať, robte veci, čo vás bavia. Poďte si za svojím snom, lebo žijeme len raz. A keď nebudete robiť v živote to, čo vás baví, tak budete len otrokom tohto systému. A pre všetkých, čo chodia do Enjoy, by som chcel odkázať, používajte šatňu. Šetrí to veľa času a problémov.